Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o tejto rastline juke. Juka obrovská sa volá, latinsky Juka elephantipes. Potrebuje priame slniečko, tak ju treba mať pri okne. V lete, keď bude veľký úpek, treba dávať pozor, aby sa listy nedotýkali skla, alebo ju trošičku dáme ďalej od okna, alebo priteníme mierne žalúzie. Pôdu potrebuje klasickú, pre izbové kvety, palmy, aby bola hlavne priepustná. Čo sa týka teploty, klasická izbová teplota, len aby neklesla pod 15 stupňov. A pre ňu je veľmi dôležitá zalievka v tom zmysle, aby sme tú rastlinku neprelievali. Zalievame od jary do jesene raz za 2 týždne a v zime len raz za mesiac. Veľmi často robia ľudia chybu, že juku prelievajú, začnú listy žltnúť a kmeň úplne zmekne. Tam už tú rastlinu nevieme zachrániť, takže treba jej dať len veľa svetla a neprelievať. Zalievame aj všetky ostatné rastliny odstátou vodou izbovej teploty. Ak nestíhame, tak si dáme takú mierne teplú vodu z vodovodu, ale necháme ten chlór trošku vyprchať a zalievame až potom. Tak nech sa Juke darí a keď nejaké otázky máte, kľudne na Voňavý raj, môžete písať alebo telefonovať, radi vám poradíme.